Každým dňom zdolávame nejaké výzvy, každým dňom sme atakovaní novými a novými prekážkami a myslíme si, že toto podujete je jedno z nich. V našej spoločnosti 1, 2, 3 kuriér sa riadíme motom zdravom tele, zdravý duch a preto je veľmi dôležité, aby naši zamestnanci boli aj fyzicky v dobrej kondícii, aby zvládali každodenné výzvy. Tak moje pocity pred pretekmi boli dosť zmiešané, pretože ešte som nebežala. Toto je vlastne môj prvý pretek, takže celkom som zvedavá, ako to pôjde a že či budem vlastne za takýmito chlapmi stíhať a či budem vládať dvíhať tie ťažké hmotnosti a to závažia. No. Takže som zvedavá. No. Určite ideme ako tím, nejdeme sa tu jeden pred druhým predbiehať, ale ideme tu ako skupina ľudí, ktorí to ideme všetko zvládnuť, takže pevne verím, že to spolu zvládneme. Strach není a počasie nám praje, takže ideme na to. Mimoriadne hrdí a šťastní, že sme to všetci dali, lebo my sme 1, 2, 3, kuriér!